Už niekoľko týždňov môžu handlovčania vyjadrovať svoje názory o budúcom využití parku za nemocnicou. 23 tisíc metrov štvorcových parku je majetkom církvy. Mestu z neho patrí viac ako 6 tisíc metrov štvorcových. Nepísaná dohoda medzi mestom a církvou o údržbe parku stojí mesto ročne 7 750 eur. Církev za to nepožaduje poplatky za prenájom pozemkov. Park je minimálne dvakrát do roka pokosený, to znamená s celou mechanizáciou aj s ľuďmi, ktorých treba zaplatiť. Ďalšou vecou je, že bohužiaľ verejné osvetlenie, ktoré tam je treba tiež opravovať, nakoľko býva často rozbité. S tým súvisí samozrejme aj náklady na samotné svietenie. Vykonáva sa tam drobné údržby a aj napriek tomu, teda, že sa vykonávajú, bohužiaľ to nie je vidieť, nakoľko sú veľmi rýchlo zničené. Investor, ktorý má záujem vybudovať v tejto lokalite obchodné centrum, ponúka zároveň niektoré benefity. Napríklad rekonštrukciu Švermovej ulice či dve detské ihriska a športovisko s umelou trávou a osvetlením na sídlisku Mostná. Okrem toho má záujem ponechať v parku čo najviac stromov a zároveň vysadiť v meste viac ako 200 drevín. Samozpráva o takto zásadnom investičnom zámere nechce rozhodnúť sama. Cieľom je, aby naozaj všetci, ktorí majú záujem o svoje mesto, sa vyjadrili čo ďalej s využitím viac ako 20 m štvorcových územia mesta Handlova, ktoré je v širšom centre mesta, to znamená, že sa to viac dotýka nás všetkých. Viac ako 1300 handlovčanov, ktorí nesúhlasia s nákupným centrom Handparku, spísalo petíciu. Mestu ju odovzdalo 6. júla. 1300 obyvateľov prejavilo názor, že nechcú zmenu vlastne tohto územia. Táto zmena sa týka územnoplánovacej dokumentácie mesta Handlova. Zmeny a doplnky číslo 3 bolo možné pripomienkovať do 16. júla. V súčasnej dobe sa pripomienkujú aj petícia, vlastne svojim charakterom bola jedno z pripomienok, ktorá sa spracovala. V plnom prúde je aj diskusia na webovej stránke mesta. Názory na využitie parku sa rôznia. Som za nákupné centrum. Park už dávno neslúži svojmu účelu, skôr naopak. Človek sa tade bojí večer alebo ráno ísť. Podľa mňa 14-ročného chalana tam by mali byť nejaké rampy, dráha na korčuľovanie a nejaká posilovňa. Proste niečo pre handlovskú mládež. Hoci čo bude lepšie ako to, čo tam je, to sa ani nedá nazvať parkom. Neudržiavané miesto, kadiaľ človek neprejde bez obáv ani cez deň, nie to ešte v noci. Bývam na skok od handparku a určite by mi v tejto lokalite mesta nevadilo obchodné centrum. Som proti nákupnému centru, pretože nie je zeleň. Časť diskutujúcich na webe túto formu prieskumu verejnej mienky spochybňuje. Na čo sa pýtate na názor občanov? Aj tak je už rozhodnuté. Bude to tak, ako to chcete vy? Je už rozhodnuté a tieto tanečky okolo to je tak na omámenie ľudí, že sa dá na ich voľbu. Mesto priznáva, že anketa na webe je len informačná. Táto anketka nám nefungovala veľmi správne, takže sme kontaktovali technického prevádzkovateľa. Momentálne sa tento technický problém rieši. Samozpráva chce okrem ankety na webe dať priestor aj tým, ktorí sa do diskusie nezapájajú a svoj názor môžu vyjadriť prostredníctvom anketových lístkov. Tie bude samozpráva distribuovať počas augusta. Všetci obyvateľ nájdú vo svojich schránkach malé informačné letačiky spolu s anketným lístkom. Anketné lístky môžu sami doniesť aj na Mestský úrad Handlova do schránky poveste na poveste primátorovi, stačí ich tam vložiť, samozrejme musia byť vyplnené. Alebo v prípade, že nebudú mať teda cestu okolo Mestské v priebehu mesiaca september pôjdu po meste anketári, ktorým tieto lístky vyzbierajú. Minulú sobotu niektorí občania svoj nesúhlas s výstavbou nákupného centra vyjadrili tým, že celý park pokosili. Takáto aktivita je zrejme asi po niekoľkých desiatkach rokoch prvou takéhoto charakteru. Takže ďakujeme aj tým, ktorí aktivisti teda pokosujú tento park. Samozpráva si počká na vyhodnotenie anketových lístkov a až následne na oktobrovo zasadnutí rozhodnú poslanci mestského zastupiteľstva o tom či sa bude v handparku nakupovať alebo relaxovať